Ahojte, pampelišky. Pantomímisti. Ahojte, pantomímisti. Toto je sekcia pantomíma. V rámci vášho fanfónu si ju môžete stiahnuť. A my za Delou vždy každý týždeň vám ponúkame to najvtipnejšie zo svetovej hitparády pantomím. Sťahovacie nohavičky. To sú také, čo ťa sťahujú, hej? Duševný pokoj? To by si rada spoznala, ale nejde. No. Spolu? Teraz druhé. Tangače, gaťky. Tangače, gaťky. Spodné... Nohavičky. Nohavičky. Prvé. Elastické nohavičky. Obtiahnuté nohavičky. Sťahovacie nohavičky. Áno. Sťahovacie nohavičky. Áno! Som v živote nepotrebovala. Nepotrebovala však. Ale keby som ti rozopol, ty kokos, tak... Som vylejem. Zrazu je s nami Majda! Ahoj. Postelná scéna. Poď, ruky laj. Dve slova, zás dve. A myslím, že to dôverne poznáš. Prvé slovo. Postel? Postelná scénka? To není ono. Ja mám vypité, pardon. Koľko je? 7,05? No držíš, dobre. No je to skoro... Dobre, tak... Jedno písmeno je tam navyše. Dal si postelná scénka. Postelná cenka. Scenk. No, dokážeš to. Preste mi s týmito písmenami. Vieš, ja s tým mám problém. Kde? V tom druhom? Tak znázorni mi to druhé. No veď si to povedal, len tam dá jedno písmeno preč. Scéna. Postelná scéna, nemohla si mi to napodobniť? No to v najhoršom prípade by som sa do toho pustila. Jaj bože. Fú. Tak vidíme sa opäť o týždeň, opäť v tom istom. Ahoj. Ahojte. Fun for.